Určite si si aj ty všimol, že koncom minulého roka som tak trošku, nie že nestíhal YouTube, ale nemal som na neho energiu a čas. Malo to dva veľmi jednoduché dôvody. Jedna vec bolo to, že som mal extrémne veľa práce pre svojich komerčných klientov, čiže rôzne fotenia, natáčania komerčného charakteru. A druhá časť, taká tá trošku horšia, bolo to, že mi bolo diagnostikované prvé štádium vyhoretia. Našťastie som to zachytil veľmi skoro a proste videl som, že sa niečo nedieje. Veľakrát som už videl kamošov, ktorí vyhoreli a vedel som už také tie prvé príznaky. Takže som si povedal, že OK, ideme sa odborne porozprávať a vlastne bolo mi povedané, že kamo, pokiaľ niečo nezmeníš, tak vlastne asi to nedopadne úplne dobre. No a tak teda samozrejme, čo iné ti ostáva. Zrušil som všetko, čo není platené. To znamená, YouTube som dal bokom, Instagram, Facebook, proste všetko išlo bokom. Dokonca aj vlastné projekty na Lens Brothers, proste som si dal, že OK, teraz dáme si na pár týždňov, pár mesiacov pauzu. To znamená, všetko, čo som mal rozrobené, som proste pauzol. Tým ti chcem vlastne povedať, že čoskoro na Lens Brothers si pribudnú ďalšie masterklasy a naozaj sa máš na čo tešiť. A ak ti možno to je taký tip, asi by som si pozrel poriadne základy práce s fotoaparátom, pokiaľ nevieš dokonale fotiť. Dole do komentára ti samozrejme dávam link a to je zatiaľ taký tip, že uvidíš, daj nám takých pár mesiačikov a niečo veľmi zaujímavé na Lens Brothers ti pribudne. No ale poďme naspäť. Jednoducho som si povedal, že absolútne všetko, čo mi nehorí a čo ma neživí, proste dávam na chvíľu on hold. Lebo samozrejme, to sú moje fotenia, popri tom manželke pomáham s jej e-shopom, popri tom máme obrovské množstvo klientov a tým pádom iná možnosť nebola. A zhodou okolností padla veľmi dobrá vec a to je to, že ma čakala svadobná cesta. Povieš si, svadobná cesta, ideš si užívať, samozrejme, tí, čo ma poznáte, tak viete, že každá moja dovolenka, keď idem s manželkou, znamená to, že ideme čistý adventure. To znamená žiadne ležanie na pláži, ideme spoznávať, ideme proste robiť niečo a tým pádom väčšinou z toho samozrejme človek chce mať nejaké pekné fotografie. A táto cesta mi padla veľmi vhod jediného jedného dôvodu. Jedna vec si konečne oddychnem a čakala ma trojtýždňová svadobná cesta. Druhá vec, keď klientom povieš, že ťa čaká svadobná cesta, tak naozaj neotravujú, lebo za iných okolností by to bolo, že ja viem, že máš dovolenku, ale prosím ťa, ešte toto mi vieš nejako poslať alebo urobiť aspoň cenovú ponuku, alebo niečo, nemáš notebook so sebou. Keď človek povie, že svadobná cesta, tak naozaj má konečne 100% voľná a všetci to akceptujú. A vďaka tomuto si dokážem teraz konečne oddychnúť. No a ty si povieš, že samozrejme, svadobná cesta do Tajska, čo znamená pre každého fotografa fotoaparát. Ja som sa rozhodol ísť úplne do opačného extrému a nezobral som si so sebou vôbec žiaden fotoaparát. Zobral som si GoPročku, lebo som vedel, že pôjdeme šnorchlovať, respektíve možno potápať. Takže chcem niečo, s čím pôjdem do vody. Zobral som si drona, lebo našťastie dron je jediná tá časť tej fotografie a toho videa, ktoré ma neživí a robí mi ešte stále tú obrovskú radosť. A posledné, čo som si zobral, tak tesne pred dovolenkou som sa rozhodol si kúpiť iPhone 15 Pro, ktorý bol na dovolenke moje jediné médium, na ktoré som zaznamenával nejaké zábery. OK, toto nebude o tej mojej dovolenke, ale o tom, že vlastne dávaj si pozor, lebo sa toto môže aj stať tebe. Ja ti najprv zhrniem také nejaké príznaky a potom neskôr ti poviem, že ako veľmi mi pomohlo práve to, že som nebral so sebou fotoaparát na túto svadobnú cestu. Prvý príznak bol asi to, že som nedokázal prečítať úplne poriadne všetky maily. Že ja som sa pozrel na mail a prečítal som si z neho fakt, že 10%. A po 2 minútach som sa musel pozrieť naspäť na ten mail, alebo ja som si nepamätal, čo mi tam klient písal. Lebo proste poznáš to štandard. Prosím ťa, v 28. sekunde v tomto videu oprav toto a potom oprav toto a tu namáš preklep a toto skúsme vystrihnúť. Ja som sa dostal do toho štádia, že som si prečítal ten mail, načítal tú premiéru, dostal sa na tú 28. sekundu a ja som si fakt nepamätal, čo do mňa ten klient chcel. Že normálne, že úplne blind. Dostal som sa dokonca až do takého štádia, že som mal musel mať vedľa seba tablet, kde som mal načítané tie maily, lebo proste, akým som si preklikol medzi oknami alt tabulátorom, tak ja som zabudol, čo do mňa chcú. To už bol taký prvý varovný signál. Druhý varovný signál bolo, že nedokázal chytiť rapel, keď mi zazvonil telefon. Že mi normálne zavolá kuriér, že mám tu pre vás veci a mňa chytil rapel. Už iba z toho, že mi zvoní telefon.
A toto sa začalo tak strašne štupňovať, že som fakt, že zabudal proste počas fotenia niečo odfotiť. Našťastie akože tým, že zvyk je železná košela, tak som zistil, že to mám už viackrát nafotené. Ale keď som proste zbalil fotenie a že teraz sme skončili, ja som si fakt nepamätal, či som to klientovi odfotil, alebo nie. A to boli tie štádia, ktoré mňa dohnali vlastne až do toho stavu, že som sa teda išiel odborne porozprávať. Kde mi teda povedali, že teda no, je to fakt to prvé štádium vyhoretia a pokiaľ by som ostal v tomto tempe, tak proste to je kao. Lebo okrem fotení samozrejme človek si pripravuje scenáre, človek pripravuje niečo na webe, musí riešiť všetky administratívne blbosti tohto štátu a tak ďalej a tak ďalej. A teda všetko, čo sa dalo, som dal on hold, čo sa dalo delegovať, som delegoval. A to znamená, ten spôsob, ako sa z toho dostať, je to, že naozaj robí to, čo musíš. Prácu klientom, všetko, čo mám, voľnočasové aktivity, čo som mal vlastné projekty, všetko proste dostalo pauzu. Lens Brothers, povedali sme si, že aj tak minulý rok sme toho nestihali veľa pripravovať, nestihli sme dorobiť tie masterclassy, ktoré sme chceli a tým pádom, či to dám teraz, alebo ten masterclass, ktorý chcem dať, vyjde o 3 mesiace, je úplne jedno. Proste radšej nech je o 3 mesiace a je poriadne urobený, ako ja by som pri tom vyhorel a potom nedokážem ani dostrihať. Taktiež som pauzol absolútne všetky veci ako YouTube, proste všetko, čo sa dalo, som pauzol a čo sa dalo, som delegoval na niekoho iného, že OK, robte to vy. Znamená, všetku administratívu som prehodil na moju účtovničku, proste všetko, čo sa dalo, som dal niekomu robiť, iba preto, aby ja som si dokázal oddychnúť a minimalizovať to. No a teraz tej samostatnej druhej časti, to bola tá dovolenka. Naozaj veľmi som si dával pozor, aby som vôbec neriešil, že o, toto by bolo krásne, kebyže tu mám zrkadlovku, odfotím to. Toto by bolo super. Prvý týždeň sme sa nachádzali na severe, potom sme boli v Bangkoku, to znamená, tam som to ani nemohol vytiahnuť. Či tam som vytiahol iba telefón, aj to som to urobil ešte tak, že moja chudá manželka večer tie fotky triedila. Čiže ja som to bez problémov nafotil, ja sa s tým pohral na automatických režimoch, toto je pekné, to si cvaknem, toto je pekné, to si cvaknem, aby som mal pamiatku a nechal som to na večer pretriediť manželku. Až som sa dostal do toho štádiu, teraz robíme taký rýchly skip, že ku konci dovolenky som sa už naozaj tešil na to, keď môžem vyťahnuť toho drona. Môžem si zalietať. Dokonca sme si s manželkou vymysleli aj vlastné fotenie, len tak uprostred pláže na telefón, takže dám ti to na také, že už, ako to asi vyzerá. Naozaj cez ten telefón sa dokážu urobiť krásne zábery. A dostal som sa až do toho, že vlastne naozaj, že posledné dva dni dovolenky som sa už fakt tešil, kedy zapnem foťák. Došli mi zrazu nápady, že OK, urobím tento vlog, urobím ďalší vlog, kde porovnám proste ten iPhone 15 Pro s foťákom normálnym a aké sú z toho moje dojmy a či sa to dá použiť, či sa to nedá použiť. Začali ma napadať veci už aj do práce, už sám som rozmýšľal, že OK, do tohto masterclassu, čo som v septembri mal skoro hotový, že ešte tam pridáme toto, ešte toto by sme bolo dobre urobiť. Ja viem, že to je natočené, ale celú tú kapitolu dáme na novo. Takže nakoniec vlastne tým pádom aj celý masterclass. Ale dostal som sa až do takého štádia, že som sa naozaj začal tešiť na tú robotu. A trvalo mi to presne 2 mesiace, čo som musel odstrihnúť všetko, čo mi nehorelo. To znamená, naozaj november, december som robil iba to, čo naozaj klienti chceli. Žiadne projekty, nič vlastné. Absolútne to bare minimum, ako sa hovorí. A 3 týždne absolútnej dovolenky, kde som fotoaparát ani nevidel. Ja chápem, že v tvojom prípade to bude pravdepodobne asi iné. Lebo u teba je, predpokladám, že normálna robota a fotoaparát máš ako hobby. Ty, že to znamená, ty dokážeš ďaká nemu vypnúť. Ja som to mal tiež pred pár desiatkami rokov. Aktuálna situácia je tak, že 18 rokov už profesionálne fotím. Tým pádom samozrejme tá situácia je trošku iná. Tá situácia je predsa len urobená na to, že bohužiaľ, teda Bohu vďaka, fotografovanie je môj job. Ale tým pádom, keď si potrebujem oddychnúť, potrebujem hľadať niečo iné. U mňa to bolo to, že naozaj ten fotoaparát som 3 týždne nevidel. A musím sa priznať, lebo už mám prvé fotenie za sebou tento rok, ja som sa naozaj extrémne tešil na tie prvé shootingy, tie prvé fotenia pre klientov, tú prvú komunikáciu, dokonca aj na retuš fotografií. Dúfam, že teda tebe sa nič nestane také, ako sa stalo mne, že naozaj som sa dostal do toho úvodu toho vyhorenia. Pokiaľ náhodou, preto som ti chcel dať tie veci, že čo sú také tie prvé príznaky, naozaj neni hanba vyhľadať odbornú pomoc, choď sa s niekým porozprávať, ktorý ti povie, že čo a ako, bacha na toto, bacha na toto. Je to podľa mňa úplne v poriadku v dnešnej dobe, lebo samozrejme, že ti rozprávame o tom wellbeingu, ale musíš ho aj realizovať.
A tým pádom ja sa už na teba konečne teraz teším nabudenou novou energiou. Budeme mať obrovské množstvo projektov, čo sme pripravovali, či už s Lens Brothers, alebo s našim štúdiom Fotokom, alebo s Miškom Barokom. Strašne veľa vecí sme pre teba pripravili, takže nezabudni dať subscribe, nezabudni dať like na toto video, prípadne daj mi do komentáru vedieť. A čo ti rovno môžem povedať, už pripravujem také prvé pohľady na to, ako sa mi vlastne fotilo s tým iPhone 15 Pro ako profesionálnemu fotografovi.